Ahojte u toho videa, toto video je menší film o rodine. Tak poďme na to. Deti, kde ste? Toto vážne nie je smiešné, už ste veľké, už nechcem s vami baviť schovku. My bavíme schovačku? A nebavíme. Kde ste boli? V kúpeľke. Ešte sme ti hovorili, že ideme do kúpeľky. Aha. Ja ťa počujem. Idem za sestrami. Aspoň viem, pokiaľ mám to chrápanie. Fuj. Idem do izby. Prosím vás, to sa musíte hádať? My sa hádame? Počula som kriky. Prosím ťa. Nehádame sa. Len kúsa hašperíme. Mám tak veľmi keka. To na ten metr, lebo to aj doma, aj haté. Nie. Poznámka, ešte sme vám chceli povedať, že prepáčte za zvuky alebo za krik. No, aj tak, nechceš niekde vonku pošpacírovať? Som je pohodlná. Prosím ťa. Potrebujem ísť von. Mám veľa rybu. Ponorka. Roxy! Bude nejaký pukot. Roxy, stávaj, ja potrebujem ísť von. Si malá, alebo čo, že nevieš ísť von. Veď kľudne choď. Kde máme dvere? Hore? Pri tvojej izbe. Je to veverička. Bude v poriadku. No. A ja idem von s normálnymi dverami a nie s núdzovými. Mami, oci, idem von, sestra, idem von, nechceš ísť nakupovať? Nakupovať nie, ďakujem, som veľmi unavená. No som bola až do 12. hore. Druhá rodina. Dobrý deň. Máte pekné dieťatko. Idem si kúpiť nejakú hračku, viete? No. To je moje vajíčko. Padá. Ruku! Mám tu bude. Ticho. Ok, máš pustiť. Mie vajíčko sa o rok, veď o niekoľko mesiacov vyhľahne moje bábätko. Nechcem ľúbeť sem. Poďte. Potrebujem na neho priestor. Kumbal. Alebo... balkón. Nie, zasekol som sa. Ja to budem pýta. Jo. Môžeme ísť na pol. OK. Sestra, akurát som chcela ísť do mojej izby. Vráť sa!
Ona ma pustila núdzovým vchodom. To aj neprejde. Musíme niečo vymyslieť. Niečo... No. Veď máme balkón. Celý vyhráva. Je to gumička, čo mám na sebe. Potom musím ísť na nové oblečenie. Mohla by som. Prečo som vám musela ťahnuť cez celú obývačku? No preto, lebo potrebujem ísť do obchodu a nemám peniaze. Prosím, daj mi peniaze. Nie. Porada! Konečne porada. Musím mať vajíčko. Daj ho radšej na balkón. To decko Mare nevýznamné. No, tu tak stojí. Nebudeme ju rušiť, Hespi. Na čo porada? Od dneska bude platiť pravidlo. Kto chce peniaze, musí si ich zarobiť. Čo, máme ísť do práce? Pozri, jak si slústa. Som tehotná. Čo? Počkaj, máme kamoška. Musím ísť. Potom si ju preriešime. Ahoj, kamoška. Ahoj, neviem toto, to ja mám. No. Hoď na tom. Wow, to je úžasné. Kamo, to ide vám na tebu? Nie. Zvesila som. No, môžeme pokračovať. Dobre. Kto je ešte tehotný? Ja nie. Ja už mám to tu vonku, ale že už čakám, kým sa to vyliahne. No, ja. Sama. Dobre. Takže môžete začať pracovať a ja sa zatiaľ budem pozerať, jak trpíte. Muhahaha.